Kde máš teba páska, madre modrega? A kde sta? No ja som ich tam dal. A to ja som tam dal. Červa. Tak čo stálo to? 24. Koľko je tam? Čo ja viem, asi neviem, 10, 5, čo ja viem. 5, nevíš tam napísané, že je 5. A tak dobre, pozri a bude múdry. No, to ešte si kúpim, ešte nadávaj. Ešte to je tam. To čo počúvaní? Ale počkaj, gorka je. Už mám bachor kokote. Nebolo ma bachor od rána, ak prídem domov, tuto, do tohto skurveného bytu už som piči. No, čo mu robíme? Lebo mňa sa pýta, kde mám tepláky. Idem A tu boli kúpeli na drote. ale tam boli vzadu. Týka vyjebaná skurvená. No dobre, už A mňa sa pýta, kde sa tepláky. Je na televízor. To som ja ich dal na televízor. Ty krava vyjebaná. Ja som ich volal na televízor.